Dobrý deň vám prajem pri pozeraní prvého letného vysielania s vami a pre vás. Letné prázdniny sú už tu aj pre stredoškolákov, no budúci stredoškoláci ešte stále majú záväzky, lebo ich po testoch očakáva zápis, o čom budeme hovoriť dnes, ale uvedieme aj rozhovor s Milinkou Chrčanovou, úradujúcou námestníčkou pokrajinského tajomníka pre národnostné menšiny. Venujeme sa aj hudbe s ohľadom na to, že sme si 21. júna pripomenuli Svetový deň hudby. Nevystanú aktuality z poľnohospodárstva, príspevok o folklórnom festivale Tancuj, tancuj a náboženská časť. Vítejte. Nemajú to ľahké žiaci, ale ani ich rodičia, alebo koniec 8. ročníka nie, že znamená iba koniec jedného obdobia života, ale aj nové výzvy a samozrejme záverečné skúšky. Z ministerstva pre školstvo oznámili, že sa testy z matematiky v rámci záverečnej skúšky pre žiakov 8. ročníka uskutočnili regulárne a podľa predpísanej procedúry. V oznámení sa uvádza, že je tým ukončená realizácia záverečnej skúšky pre školský rok 2018-2019 a konečné výsledky testov budú zverejnené vo štvrtok 27. júna. Z ministerstva sa poďakovali rodičom a žiakom za trpezlivosť ohľadom posúvania termínu testu z matematiky kvôli zverejneniu testu na sociálnych sieťach pred testovaním žiakov. A my sme boli v škole Janka Čmelíka, kde sme sa porozprávali aj so žiakmi, ale aj s riaditeľom o tom, ako ubehol tento týždeň, teda v znamení testov pre osmakov. Hoci bolo plánované, že záverečné testy osmakov budú prebiehať od pondelka do stredy, predĺžili sa o jeden deň, lebo skúšku z matematiky ministerstvo odročilo, keďže sa testy pripravené na útorok dostali do verejnosti a tak mali žiaci o jeden deň viacej záväzkov. Tým testom budúci stredoškoláci ukončili záverečnú skúšku, ktorá je nevyhnutná pre vysvedčenie o zakončenom základnom školení a pre mnohých bol aj najťažší. Zo slovenského bolo ľahšie, ako čo sme mysleli. Z kombinovaný bolo ako ťažšie, ale za mňa matematika bola najťažšia. A koľko si sa pripravala? Nepripravala som sa. Chodila si na tie prípravné hodiny? Áno. A boli akože 2 týždne posle škole. Celé 2 týždne a len prípravné hodiny. A čo si myslíš, znamenali ti tie prípravné hodiny niečo? Málo. Baže iné, lebo ja som sa zapísala na Slovensko, takže tu mi tieto príjemné mi nič neznamená baže. A nebolo toľko ťažko, ale niektoré úlohy boli dosť ťažké i sa, mysleli sme sa trochu zamyslieť, ale bolo dobre. A ktoré testy boli alebo ktorý test bol najťažší? Myslím, že tento dneskajší je posledný. Matematika bola dosť ťažká, niektoré úlohy boli ľahké, ale ja som už na Slovensku tiež písala testy, takže mi už bolo o mnoho ľahšie, lebo som písala už viac razy, takže som teraz len preslala tak test. A mala si možno stres z toho, že sa vám útorok zrušil test a že sa to predložilo? No, myslela som, čo sa teraz stane, či ešte budeme písať, či nebudeme písať, či ešte idúci týždeň, alebo tak. Takže teraz mi je už ľahšie, keď sme z toho zakončili. Bála som sa, že bude ťažšie, že budú ťažšie z matematiky, ako čo mali byť v útorok. Aj možno ich boli, lebo bolo veľmi ťažké. A keď ide o prípravu na tieto testy, prípravné hodiny, ale aj vedomosti z predošlých 8 rokov, čo ti tu viac znamenalo? To učenie počas 8 rokov, alebo tieto prípravné hodiny? Učenie počas 8 rokov. Áno, pomohli mi aj prípravné hodiny. Bolo dobre, niečo aj mohlo byť aj lepšie, boli aj hlúpe chyby naše aj tak, ale som spokojná, ako som spravila. A čo si myslíš, že si urobila najlepšie a čo najťažšie? Čo bolo najťažšie pre teba vlastne? Myslím, že som najlepšie urobila slovensky a najslabšie, ak poviem, kombinovanie, myslím, že preca. A povedz mi, ako ty hodnotíš tie prípravné hodiny a vôbec učenie počas 8 rokov? Čo ti viac znamenalo, čo ti viac dalo? Najprv som si myslela, že tie prípravné hodiny mi naozaj nepomôžu, ale na teste som len zbadala, že predsa pomohli. Tie veci, ktoré sme si zopakovali už 55. krát, naozaj pomohli, takže naozaj sa oplatilo ísť na tie hodiny. A kam ďalej pôjdeš? Zapíšem ekonomickú školu tu v Starej Pazove. Dobre bolo na testu, veľmi dobre. Neboli toľko ťažké,
Takže myslím si, že veľa úspechu budeme mať všetci. No. Čo ti bolo najľahšie a čo najťažšie? Najľahšie úlohy na zaokružkovanie boli. A najťažšie tieto, čo si majú rátať. Ale z ktorých, ktorý test? Slovenský, matematika či kombinovaný? Matematika najťažšie. Do stresu bolo aj pogotovo za matematiku, lebo matematika v ktorej bola aj najťažšia. Kombinovaný vôbec nebol toľko, aspoň nie ťažký, ale slovenský bol niekde na strede. A koľko si sa učila? Neučila som mnoho. Ja som učila taktoka, keď sme boli na tých prípravných hodinách, ako čo som vôbec učila včera, alebo týchtoka pokojných dňach. A koľko či tie prípravné hodiny pomohli? Dosť mi pomohli, lebo sme všetko opakovali aj zo 6. aj zo 7. ročníku. Aj dosť toho som si spomenula, čo som už seri aj zabudla. Aké sú tvoje plány? Kam ďalej? Do gymnázii, do Petrovcu pôjdem. Záverečnej skúšky sa v Staropazovskej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka zúčastnili všetci 33 osmáci. V škole sa dodržiavali všetkých návodov patričného ministerstva a školskej správy. Mali sme takú situáciu tohto roku, že je ten test z útorku z matematiky odročený na štvrtok. Aj to je taktiež za nami, žiaci urobili všetky tie záverečné skúšky. To, čo je najdôležitejšie, je, že všetci žiaci sa zjavili na tých záverečných skúškach, že je to aj za nimi, že nebudú mať záväzok, aby prišli ešte v nejakom inom termíne skladať tú záverečnú skúšku. Po preliminárnych výsledkoch a eventuálnych sťažnostiach konečné výsledky budú známe 27. júna. Potom vypisovanie žiadosti, po sťažnosti na žiadosti, aj nakoniec dostaneme rozsriedenie žiakov po školách, po stredných školách. V dňoch 28. a 29. júna bude nasledovať vyplňanie žiadosti. My to organizujeme vždy jeden deň, znamená, v nejakom termíne príde jedna trieda, v druhom termíne príde druhá trieda, ak to bude tohto roku, uvidíme. Žiaci spolu s rodičmi vypíšu, my tie žiadosti vnášame do systému. Aj žiaci majú aj s rodičmi sťažnosť, možnosť sťažnosti, ak sme niektoré tie žiadosti nenapísali tak, ako čo si oni v tom formuláre vypísali, ináč nemajú právo meniť tie poradie tých žiadostí, kam by sa chceli zapísať, aj to je to. To je procedúra, ktorá už ide rokami, aj rodičom je to prvýkrát, ak majú prvé dieťa, alebo sa už s tým stretli aj skorej. Čo sa týka nás, my tu už robíme 10-15 rokov, takže to je to. Do ktorej školy budú žiaci rozvrhnutí, bude známe 7. júla, čo vyvesia v školách, ale sa bude môcť pozrieť prihlásením sa na webovú stránku Ministerstva osvety cez heslo žiaka a potom 8. a 9. júla nasleduje zápis do strednej školy. Milinka Hrčanová je úradujúca asistentka pokrajinského tajomníka pre národnostné menšiny. Práve teraz sa s ňou porozprávam o tom, čo je v jej patričnosti, ale trochu viacej vlastne aj o sekretariáte, v ktorom pôsobíte. Dobrý deň. Dobrý deň pre. Sektor pre uskutočňovanie práv národnostných menšín v rámci pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny alebo národnostné spoločenstva pre tých, čo sa nevyjadrujú ako menšiny, zveľaďuje práva národnostných menšín, teda všetkých národnostných menšín vo Vojvodine. Zároveň prispieva k zveľaďeniu multikultúrnosti, tolerancie a vzájomného porozumenia medzi občanmi Vojvodiny, teda vzájomného spolužitia národnostných menšín alebo národnostných spoločenstiev. Ďalej zabezpečuje finančné prostriedky na spolufinancovanie alebo financovanie národnostných rád a potom aj všetkých združení, spolkov, ktorých náplňou práce je zveľadenie alebo zachovanie identity tej, ktorej menšiny vo Vojvodine. Taktiež v rámci sektora už 51 rokov úspešne funguje prekladateľská služba. Prekladajú sa všetky úradné akty do jazykov národnostných menšín, to je maďarský, slovenský, rumunský, rusínsky a chorvátsky a opačne, a tu je aj úsek pre anglický jazyk. Znamená aj pre nejaké zahraničné delegácie alebo pre potreby
prekladu v anglickom jaziku funguje uspešne služba, teda oddelenie pre anglický jazyk. Samozrejme, v týchto jazykoch je aj webová stránka sekretariátu. To je www.pumavojvodina.gov.rs. Znamená, keď navštívite túto stránku, môžete si všetky texty prečítať aj v slovenčine. Tak, vy máte na starosti vlastne všetky národnostné menšiny, ale vlastne je vždy pekne vedieť, že niekto práve zo slovenskej národnostnej menšiny vykonáva dôležitú funkciu. Je to vlastne pocta. Áno, je to pocta, ale predovšetkým je to o zodpovednosti. Ešte by som spomenula aj dôležitý projekt nášho sektora, to je afirmácia multikultúrnosti a tolerancie vo Vojvodine. Tento projekt úspešne funguje od roku 2005 a zameraný je na žiakov stredných škôl, lebo sa zistilo, že práve stredoškoláci sú ideálni alebo adekvátni na to, aby pochopili zmysel tejto idei, a to je šíriť vzájomnú úctu a toleranciu medzi občanmi Vojvodiny a potom aj ako adekvátni nositelia tejto idei. Tento projekt má dve časti. To je kvíz Koľko sa poznáme a kamp v Kaniži. Kvíz je zameraný na dejiny Vojvodiny, na historické osobnosti z Vojvodiny a na tradície, obyčaje národov, národností, ktoré žijú vo Vojvodine. A kamp v Kaniži je viacej zameraný na zručnosti a športové aktivity. Tak to je v krátkosti teda o sekretariáte, v ktorom pôsobíte. Toho času sú aktuálne konkurzy na všetkých úrovniach a vo všetkých oblastiach. Chcela by som teraz trochu viacej, aby sme hovorili práve o tých, ktoré boli aj pred vami. A najmä ide o konkurzy, ktoré vlastne sa týkajú slovenskej národnostnej menšiny a ktoré pokrajinská vláda podporila. Áno, ja by som spomenula všetky štyri. Vypisujeme ich obyčajne začiatkom roka. To sú súbehy, ktoré sú zamerané vlastne na zachovanie identity národnostných menšín. To bol súbeh na spolufinancovanie programov a projektov zameraných na zveľadenie práv národnostných menšín. Potom osobitný súbeh bol vypísaný pre rómsku národnostnú menšinu. A ďalej súbeh na spolufinancovanie programov a projektov zameraných na zveľadenie multikultúrnosti a tolerancie vo Vojvodine a súbeh na udelenie prostriedkov orgánom a organizáciám, v ktorých práci je v úradnom použití jazyk národnostnej menšiny. Na všetky tieto konkursy alebo súbehy sa mohli prihlásiť aj Slováci, okrem na ten, ktorý bol zameraný výlučne rómskej národnostnej menšine. Môžem povedať, že do slovenských združení a ustanovizní sa aj prihlásilo. Čo sa týka Slovákov, tohto roku sme podporili všetky projekty, festivály, podujatia, ktoré navrhla Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Spomeniem iba niektoré. To je rekonštrukcia etnodomu v Hajdušici, oberačka Varadáči, ste výročie slovenských národných slávností, folklórny festival Tancuj, tancuj. A pravda, podporili sme aj prácu Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Ďalej podporili sme mnohé združenia v Kovačici, v Padine, Varadáči, v Kisáči a v iných slovenských prostrediach, ktoré sú naozaj zamerané na zachovanie a zveľadenie slovenskej identity. Proste tak sme hľadeli, aby všetky tieto projekty dostali prostriedky. Vyhýbali sme sa gastropodujatiam a nejakým zárobkovým činnostiam, lebo naozaj tých prihlášok bolo veľmi veľa. A potom v tej prvej selekcii sme vyraďovali také podujatia, ktoré vlastne také manifestácie, ktoré sa bavia zárobkovou činnosťou. Tieto súbehy, konkurzy sú za vami jedna veľká práca a možno teraz, aby sme počuli aj o plánoch sekretariátu pre národnostné menšiny. Mala by to byť cezhraničná spolupráca. To je zatiaľ iba v zárodku, takže spomeniem iba toľko, že je to OASIS projekt a financuje sa v rámci
IPA programu cezhraničnej spolupráce Maďarsko-Srbsko. Ale keď ten projekt bude už rozrobený alebo aj realizovaný, dáme vám vedieť. A pravda, pozývame vás, aby ste sledovali všetky naše projekty. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Povedzte mi ešte vlastne, či je ešte niečo dôležité, alebo že máte potrebu povedať to práve teraz v tomto vysielaní? Ja by som pripomenula iba to, že objem práv národnostných menšín v našej krajine je na najvyššej úrovni v porovnaní s krajinami v susedstve, prípadne aj s európskymi krajinami. Môžem sa pochváliť, že mnohí si to chodia k nám odkúkať a že ako to u vás funguje, že menšiny majú také práva. Žiaľ, mnohí naši ľudia nevedia, že ich majú. A je mi to ľúto. Treba sa informovať a treba využiť tieto práva, ktoré máme, ktoré sú nám dané, stanovené ústavom, zákonmi, štatútom Vojvodiny a proste žiť v súlade s nimi, lebo iba tak môžeme zachovať našu slovenskú menšinu. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, ale aj za všetky rady, ktoré sme si vypočuli od vás. A možno si práve aj vy, milí naši, v tejto chvíli porozmýšľate po tomto rozhovore o právach, ktoré slovenská národnostná menšina v Srbsku má a budete sa snažiť využívať ich. Teda mojou dnešnou hostkou bola Milinka Hrčenová, úradujúca asistentka pokrajinského tajomníka pre národnostné menšiny. V Hložanoch sa vydaril 49. ročník folklórneho festivalu Tancuj, tancuj. Tohto roku sa podobne ako aj každý rok na ňom zúčastnili folkloristi z takmer všetkých dedín, v ktorých žijú Slováci v Srbsku. 49. edícia folklórneho festivalu Tancuj, tancuj aj tohto roku do Hložian prilákal veľký počet milovníkov folklóru. Zúčastnili sa ho bezmála všetky slovenské vojvodinské folklórne súbory. Najprv sa predstavili spevácke skupiny a orchestre v Dome kultúry. Ich výkon hodnotila odborná porota v zložení Juraj Súdi, Jarmila Juricová-Stupavská a Samuel Kováč mladší. Tretiu cenu udelili dievčenskej speváckej skupine kultúrno-osvetového spolku Jednota z Hložian, druhú dievčenskej speváckej skupine z Kosu Detvan z Vojlovice a najlepšia bola dievčenská spevácka skupina Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika. Máme takú tradíciu v Šafáriku, hlavne keď ide o dievčenskú spevácku skupinu, že striedame piesne z rôznych prostredí. Tak teraz sme prišli po pivnicu a zvlášť som sa rozhodla robiť aj piesne z pivnice, pretože som vedela, že nemajú dievčenskú spevácku skupinu, aj keď majú veľmi dobrú mužskú spevácku skupinu, ale proste, aby sme troška prezentovali aj tie ich krásne nahrávky, piesne, ktoré už majú. Kategórii orchestrov tretiu cenu udelili taktiež Šafárikovcom, druhú orchestru Domu kultúry Michala Babinku z Padiny a prvú cenu sa tohto roku odborná porota rozhodla neudeliť. Po ukončení koncertu speváckych skupín a orchestrov nasledovalo defilé účastníkov festivalu. Hop!
skončilo sa v amfiteátri, kde sa neskoršie konali dva súťažné koncerty tanečných skupín. Výkon tanečníkov hodnotila odborná porota v zložení. Ružena Červenská, Željko Suchánek a Milorad Lónič. Kroje hodnotil etnológ Marian Pavlov. Tretiu cenu a cenu za kroj získali Detvanovci z Vojlovice. Druhý sú Kovačičania z Domu kultúry 3. októbra. Absolútny víťaz tohtoročného festivalu Tancuj, tancuj je domáci kultúrno-osvetový spolok Jednota. Predstavili sme sa s takou jednou choreografiou, ktorá má názov Podoblok. Je to vlastne choreografia, ako sa niekedy v Hložanoch zabávalo, proste ako sa zabávali mladí ľudia. Čiže chodili oni takedy pod oblok, tam preskakovali ten štrank, hajšovkali sa, zabávali sa, spievali, tak sme aj my niečo také chceli ukázať proste všetkým divákom, ako to niekedy bývalo v Hložanoch. Som hrdá na našu Slovač, na naše deti, na našich choreografov, ktorí dávajú všetky možné úsilia, aby toto zdolali, aby prišli tak prichystaní a takou hudbou, spevom a s takými peknými choreografiami, že naozaj by povedala, že toto je hriech, že máme iba tri odmeny. Ale nie je to dôležité, nie je dôležité zvíťaziť. Dôležité je prísť sem, vidieť sa, kamarátiť sa a ctiť si túto našu slovenskosť. Teda zvuk gitary v Staropazovskom parku a úmyselne preto, lebo sme 21. júna oslávili Medzinárodný deň hudby a o hudbe sa dnes budem rozprávať s Jánom Čemerským Čemetom, známym pazovským hudobníkom. Všetci ťa poznáme, vítaj v našom vysielaní. Myslím si, že si u nás vo vysielaní ešte nebol a práve preto teraz sa porozprávame o tvojom živote, čiže vlastne o tej stránke života, ktorá je venovaná hudbe. Tak odkedy je tvoj život vlastne venovaný hudbe? Dobre, využijeme túto príležitosť. Isté, ďakujem aj tebe. Ja som ani nevedel, že je 21. jún, keď je aj prvý deň leta, tak? Áno. Svetový deň hudby, najdlhší deň. Takže tak pozrieme všetkých hudobníkov, pazovej v svete, aj vašich divákov. Kedy sa začína tvoj hudobný život? Ako harmonikár, otec chcel, aby som hudol harmoniku, to som bol malý klinac, mal som aj tieto tie dietonky gombičkové, mal som aj túto klavírnu, ale potom som prešiel od 13 rokov, ja myslím, na gitaru. To bol ten čas, rok, entuziasm. Aj odtedy potom som
Da me je škoda što sam nao harmoniku, ali eto, prešao sam na gitaru. Ali gitaru sam, tako to smo hrali, to je polog, tako to kao sukromnje. Už tak pojem, ako zrejšio je rok, ako sam se počeo baviti tak, ako pojem to, eto, ja sam to profesionalni. Hoci sam teraz, ako verim, da sam jedini penzista, ako muzika, je u 15 roku sam ako plaćao, ako muzika, to je tako. Prinosim čo všetko treba, že? Ano, ano. Takže to som 40 rokov som za okruhu. Takže neviem, nemám údaje, ale naozaj neviem, či je to ľakýry muzikant, penzista, pazové. Tak to si teraz ty. No. Po harmonike, gitara, ani si ťa vlastne neviem inak predstaviť, iba takto s gitarou. Teda všetci sme ťa videli, ak nie na scéne, pravdepodobne na nejakých súkromných žúroch alebo oslavách, kde tiež robíš, alebo ako to hovorí, teda tezgariš. No, predsa venujeme sa teda hudbe. Čo ti ona dala? Čo ťa to vlastne zadržalo? Sice je to aj zisk materiálny, ale predsa nemôže človek hrať, ak mu to nie je blízko k srdcu, že? Vieš, keď sme tentokrát mali jeden večerok a Zdenko, tvoje Zdenko, repoval, a ja som mal ten taký verš. Gitara mi bola milá, ona ma jo ženil. Povedz mi, čo to vlastne človeka, čo ti dala tá hudba? Či by si mohol vlastne toľké roky obstať, keby si tú hudbu nechcel, keby si išiel, že s tou gitarou len preto, lebo je to tvoje povolanie, tvoja práca? Poviem ešte ako mládežník, aj v tých pracovných akciách, pokiaľ to mládežnícke tie aktivity, keď boli navíky, som išiel s gitarou, že go tak voľačo s gitarou. Gitara priláka priateľov. Mám rád, ja som sám, nemám brata, sestru, ale to tak skres toho tak rada sa družím s ľuďmi. Aj vraj voľa, kedy to bola tá celá Jugoslavia. Celú Jugoslaviu som presúd a s folklorom aj mimo na hranic Jugoslavie sme išli ko ide. A navíke gitara tak priláka. Gitara je ľahko sa nesí, ťažšie nosiť harmoniku, ani poviem druhý instrument, a gitara samostatne môže tak, to je voľaký ako kôrt instrument. Keď hráš pre svoju dušu, čo najradšej? Voľačo pop rock. To teraz, aj to môže, voľakedy, keď bolo tak Cepeliny, alebo čo voľačo, voľačo také, dajme tomu balády, je to Pink Floyd. No, myslíš, nebudeš ty dírať gitaru, spáčiť pieseň, počúvaj originál, ale nedírej to. Teraz už aj internet, aj ľahšie sa dochádza do tých údajov. Čo vlastne, ako to ide, to teraz pipkáme všetko, hudzieme. Ale vrem, keď som bol mladší, voľako, neviem, tak tie legendárne veci som voľako nedieral. Tak to ľahko, môže byť najľahšie po muziku. Ja som ani bol, nikto som ani bol platný. Vieš, ak chceš voľačo zhodiť dobre piese, potom myslíš vypočúvať 10-20 raz. Keď chytíš gitaru, vidieť, či si tu, či si ní. Ja keď som počul na rádii, môj bol, ako bolo to, keď počúvam pieseň, ak ju za 5 minút nezhodím, lošie pieseň, nevadí. Aha, to nie je dobré. Ale predsa našiel si sa aj v ľudovej slovenskej, pazovskej, aj v ľudovej srbskej, s ohľadom na účasť aj v ostatných spolkoch. Aj tieto populárne skladby a tiež aj všetko to, čo sa vlastne hľadá, keď je nejaká veselica. Teda aj ľudovky, aj turbo, folk a tak ďalej. Vlastne tak voľačo máš svoj reper, to sa mi páči, to sa mi nepáči, alebo to sa hľada, to sa nehľada. Vieš, je to veľa vecí, joj, aké teraz sa nahráva, ja nemôžem povedať, vieš, to verne, čo sa všetko nahráva to. Ale keď si vedomí, že to voľako pobaví, to sa potom učí. Voľa, keď človek povieš, spievaš šun, predávaš sa, alebo voľač, ale tu si už nejdeš zabaviť ľudí, tak sa to nemôže hľadiť, aby si tým spievala, alebo hudla to, čo sa tebe páči, ale ideš ako v službe zabave ľudí. Ako sa vaša, ako poviem, RTV... Rádio, televízia, stará pazová. Ako je skráčeno? RTVSP. RTVSP. Nazdar sused, povedz, čo si robil včera. Niž takýho, sedel na šore. Ajde sused, hýbaj teraz ko mne domu, nagľadíme. RTV, RSP. K
krásne. Ja si pamätám tento song, bolo to dávno, ešte keď sme boli iba rozhlas. Teda hlavne vždy si to, aby si Danzaj pobavil pri hudbe. A či tak radšej, alebo či viacej si všímaš generácie, ktoré teraz pobavíš na tých veseliciach, alebo aj keď hráš niekde. Si spomenú na tie nejaké dávnejšie skladby, alebo práve tieto teraz populárne nejaké, čo? Pa my by sme, nám by bolo najlepšie, keď by my, naša generácia, hudli za našu generáciu. To by nám bolo najľakšie. Lebo každá generácia nosí svoju muziku. Napríklad ja poviem teraz Bajaga nahral platňu, ale potom vidíš, že táto mladšia generácia, to je voľaká retro muzika, je to aj také mienky. Rozmýšľam o tom, že naozaj je to deti tu, ktorí riadne sledujú muziku a že majú svoju kritiku o tom, aj údaje, čo ako ide. Aj, vedia, čo chcú a čo sa im páči. A je vlastne záujem aj o gitaru u mladších generácií? Máš žiakov, ak sa nemýlim? Veľa. Žiakov more a od žiačkov, ja by som, ja myslím, teraz znamená, je to Jana Pazová, Anna Havranová, študuje v Prahe. Gitaru, ona, áno. Ona prvé kroky ukončila po mne, nechcem tak veľa čo využiť ju ako to, ale chcem povedať to, že si sa spýtali, a to bolo više 150 dječi, ali malo od njih ostanu če, na tom. Zatrvaju pri tom? Ano. Alebo je to nejaká možno etapa života, keď budeš deti chcú, alebo rodičia, aby sa zaoberali hudbou? Zdá sa, že nemajú údaj, že každému to vieš, keď voľa, kto gitarčelia mýka rukou, to je... Gitara je ťažko, značím koordinovať obi dve ruke, vieš, klavír čukneš, pa je to harmonika. Nechcem, nepodceniam veľako od toho, ale tie prvé kroky, keď sa potom majú na čom to pričísnuť, teraz dieťa menšie, aby to pričíslo, aby zňal ten tón. To da. Ty si sa sám naučil hrať gitaru? Sám som sa naučil, boli veľaké také brošúrky, ale potom mám ja od Jovana Jovičiča, ja som aj na elektrotechniky povieš, že Jovan Jovičič prednáša, myslím, naozaj my sme mali aj neho človeka, nie, myslím, že je dní živý, ktorého uznávali naozaj vedúci svetoví gitaristi. A ja mám tú literatúru od Jovana Jovičiča, všetko, myslím, všetko, čo vám videl, že som kúpoval, hľadal to, ale mám to doma. Aj pozriem aj deň dneska, pozriem, kedy obraciam to, sledujem. A bola niekedy nejaká odmena pre hudbu? Len v tomto divadle. Za saleta, voľačo, keď som robil Baka, ovo mi raz posledný bolo skočiť, keď voľak odmena, ale ja som nebol prítomný. Ale ja ťa často stretám tiež, napríklad aj keď majú posedenie Fénix, spolok Fénix, tu si vždy teda prídeš ako kamarát, ako podporiť teda tento spolok. Radujem sa, oni sú, tie deti sú úprimné. Voľa kto či môže povedať takto, ako povedať, o čo je, dobrý si, ovo, no, voľa čo je, tak. Ale u nich nie je to, ako to folirania, čak. Oni sú úprimní, oni čo myslia, to povedia, voľako som to, takže naozaj sa rád, vieš, keď vidíš, keď si zahráš, oni chcú vyskočiť, skočiť, aj to tak sa radujú tomu. Ja tak, čo, bol by som rád, keby som naozaj mal návyky spolupracovníkov, aby títo naši muzikanti pazovskí, keď je potreba, keď voľako zavolám, aby aj oni vzali účasť. Lebo sám z gitaru voľako je prázdne, teraz keď bol jubileum, naozaj prišli z Radičeviča, bol Mile, bol aj Ľubo, tento kavajni z Radičeviča, Nikolič, Lepi, aj to. Víš, ako je to, keď Slavko husle, dve harmoniky, husle, bas, gitara, to plno, voľako sme potrafili na ten jubileum, ale často sa dešalo, že som aj ja sám. Ale predsa im sa to páči, vlastne je to teda hudba v tých vlastne pre humanitárne ciele a pre našu dušu. Ja sa snažím aj voľačo ich zabaviť, hoci Jelica návyky hľadí, čo je len dozu. Teda to, čo je už mimo nejakých hraní, ste dovolené na nejakých veseliciach. A povedz mi, keď takto teraz rozmýšľaš, spomínaš si aj na spolupracovníkov, buď v divadle, alebo nejakých montažerov, s ktorými si robil, tiež teda hudobníkov, pazovských, ale aj mimo. Čo ti hudba dala? Alebo si si možno v tejto chvíli spomenul na niekoho z hudobníkov, kolegov, s kým si najradšej robil? Mali sme, myslím, že pekný čas, myslím spomenúť Pajtašu. To bola extra ekipa. Dobrá bola ekipa toto, keď sme hudli Žole, Gora, Naja, tieto svadby, keď to počalo toto strúja a to.
A to drugo, tak s polkom, mali smo s polkom dobru ekipu, aj Radičevića i Čmeliku. Mali smo spolupracu, kad na priklad smo odišli na Slovensko, pod uz Radičevića išao da mi tovarila Zvezdana i Mile Dmitrašinović, a mali smo situaciju kad njemali harmonikara v Radičević i Zlatko Hnjupa išao, išli smo tu zvali bolje, što tamo voljaš po Bosni, voljaka turneja. To su takve pekne časi, a kad proveš da to kad za muziku, pa mislim uznat, ja sam, to mi bol 15 rokov sa njiš dvoj njer budem su hudu, ljema gitar me žili, a i djeti sa školovali, a i šetsko čo ovako pojem. A či si dostala možno niječo ešće i ne okrem, dajme tomu, že penjavzi izmisle pre potrebi života? Niječo vnutorne, niječo pa, što će obohaćilo? Ja, hram predo všetkim z laski, gupenja sam. No, pekne, uprimnje. To už ako što smo na početku povedali. Gitara spoji tak ljudi. Stali su pojbe i teraz mam prijatelje, idem do Rume, čovjek koji je dobili. Si vđaka gitara je cestoval možno tam gdje bi si in vinnih pripadoh nije? Apsolutno, apsolutno. A ajde jednak povijem, a i to kad bi nije bilo toho folkloru, kad bi sam odišao do Bulgarska, Rumunska, gdje smo bolji, Mađarsko, Slovensko, ojojoj, koliko raz, Njemecko. Dobro, teraz idemo do Njemecke i trochu je tak tu. Možda bi si urobil taký príjemný ambijent pre všetkých nás, ktorí sme tu a vlastne, ktorí je budú pozerať vysielanie, aby si nám nakoniec niečo zahral. Jo, ale vieš, že stále mi volia, čo tak toká balada, nie je problém. Vôbec. Že takýto čas, vieš, tak toká... Keď pôjde spazová, dám sa vymaľovať. Pazovské dievčence ver budú bazovať. Aj na nejde ďalej to, takže to tak aktuálne. Ďakujem veľmi pekne teda aj za túto hudbu, aj za tento rozhovor a do nejakého nového stretnutia na nejakej oslave. Pozdravím vám všetko najlepšie. Hospodin je náš hrad v priebehu života. Tomu sa venuje dnes staropazovský farár Igor Feldy. Bude hovoriť o oslave Hospodina za nádhernú prírodu, do ktorej nás postavil. Srdečne vás zdravím, milí naši diváci, v relácii Hrad prepevný. Naozaj Hospodin je náš hrad uprostred veľmi komplikovaných okolností života, v ktorých v dnešnej dobe my ľudia žijeme. Dovoľte mi pozdraviť vás Žalmom 19., ktorý má nadpis Sláva Boha Stvoriteľa v prírode a oslava Božieho zákona. Prečítame si prvú časť, ktorá sa týka oslavy Hospodina za nádhernú prírodu, do ktorej nás postavil. 19. žalm. Nebesá rozprávajú o sláve Božej a dielo jeho rúk zvestuje obloha. Deň dňu odávna zvesť, noc noci podáva poznanie. Nied reči, nied slov, nepočudí hlas. Ich zvuk sa nesie po celej zemi, ich slová až na okraj sveta. Na nich postavil slnku stan, ono vychádza ako ženích zo svojej izby, teší sa ako hrdina, že pobeží dráhou. Na kraj nebies má svoj východ a obieha až na druhý kraj. Pred jeho páľou nič sa neukrie. Toľko je slov a najmä si všímame tento prvý verš, ktorý hovorí: nebesá rozprávajú o sláve Božej a dielo jeho rúk zvestuje obloha. Nebesá, dnes by sme mohli povedať, sú vlastne vesmír.
A do toho vesmíru patrí aj naša maličká Zem v porovnaní s veľkosťou toho vesmíru, ktorý už aj dnes ľudia môžu pozorovať. A zdá sa, ako keby sme boli ako zrniečko prachu v porovnaní s tou veľkosťou, niektorí hovoria možno aj nekonečnosťou vesmíru. A predsa na tej planéte Zeme sa nachádzame my ľudia, ktorí máme, my kresťania veríme od Pána Boha, schopnosť rozhodovať sa, schopnosť byť si vedomí, že sme živí a schopnosť hľadať zmysel nášho života. Žiaľ, táto zem je poznačená aj tým, čo my kresťania nazývame hriechom, teda tým, čo nie je z dobra, čo nie je z lásky. A preto okolo seba vidíme všeličo, čo sa nám veriacim, najmä úprimne veriacim, nepáči. Každá neláska, každá neharmónia, každý neporiadok pre veriacu dušu znamená akoby taká ťarcha. V minulých reláciách sme hovorili najmä o kresťanských sviatkoch, ale načreli sme aspoň trošku do jednej témy, ktorá sa týka Božej prírody, teda do ekológie. A dnes by som chcel, aby sme s pomocou Božou ešte trošku hovorili na túto tému. Zrekapitulujem vám aspoň niekoľko myšlienok, ktoré sme v minulej téme o ekológii hovorili, teda v minulej relácii. Hovorili sme, že v minulosti aj my, kresťania, sme urobili chybu, že sme si citát, že Boh nám dal možnosť panovať nad prírodou, vysvetlili doslovne a mimo kontextu a začali sme využívať Božie resursy v prírode, ako keď by oni boli nekonečné. Pred asi 100 rokmi človečenstvo pochopilo, že tie resursy, teda vzduch, Božia príroda v podobe stromov, ktoré nám robia ten vzduch, potom ďalšie resursy v prírode jednoducho nie sú nekonečné, sú ohraničené. A preto musíme zmenšiť, zredukovať taký technologický vývoj, ktorý znečisťuje prírodu. A aj sám som bol angažovaný v Bruseli, kde sme ako cirkvi z celej Európy, všetky, najmä pravoslavné a protestantské, aj katolíci cez svoje organizácie, pôsobili na Európsky parlament a sa nám to šťastie aj podarilo, aby prišlo do tzv. Redukcii CO2, do vzduchu, aby za 30 rokov sa aspoň o 30% zmenšilo znečistenie prírody v Európe. To sa deje v mnohých krajinách, škandinávske, protestantské krajiny, samozrejme, myslím, že to už aj dosiahli a my ostatní nejak sa snažíme ísť tým smerom, aj keď veľmi málo. Dnes by som chcel pokračovať v tej téme, ale predtým ešte jedno dôležitá vec, som vám aj znázornenie ukázal, ako my, obyčajní ľudia, môžeme aspoň trošku pomôcť v tej ekológii. Keď máme tie plastické fľaše, tak keď ich použijeme, ten vrchnák, ktorý je z takej silnejšej plastiky, je dôležité, aby sme zbierali a to dali na recyklovanie. Ak je možné, aj celú plastickú fľašu. Ale ak nie, tak aspoň ju treba tak zgniaviť a na taký spôsob hodiť do odpadu, do košu, lebo tým zmenšujeme objem smetí alebo depónií možno aj o tretinu. Keby to každý jeden robil, tak by bolo mnoho smetí menej. No a ak nemáte kde odniesť tie vrchnáky, tak môžete priniesť aj sem na faru. My to tu zbierame a to dávame jednej rodine alebo aj viacerí možno, ak bude toho veľa, ktorí majú postihnuté deti a chcú si kúpiť nový invalidný vozík. A keď sa neviem koľko veľa nazbiera tých vrchnákov, tak na základe toho môžu si objednať invalidný vozík. Teda aj pomáhame ľuďom na taký spôsob, že zmenšujeme znečistenie prírody. Dnes chcem byť s vami celkom úprimný a zo srdca vám povedať to, čo som videl, čo som prežil a čo súvisí s ekológiou a znečistením Božej prírody. Viete,
Veľmi smutné bolo pred 2 dňami, keď som na Salaši, na Čeneji, išiel popozerať sa, ako to tam vyzerá. Moja matka je z Kysáča a tam má nejaký pozemok, teda Salaš, ktorý sa už rozpadol, zbúral sa žiaľ dom. Ale tam som videl, keď som sa tak náhle obrátil na jednu stranu, jedné oči, krásne, veľké, bledomodré, ktoré sa pozerali priamo do mojich očí. Najprv som myslel, že sa zľaknem, ale som sa jednoducho nezľakol, lebo som videl asi takého polmetrového orla, ktorý tam stál a pozeral sa na mňa, priamo do mojich očí. Myslel som si, že asi stráži svoje hniezdo, ale bolo mi zvláštne, že nebol hore, ale bol dole na zemi. Prišiel som k nemu bližšie, najprv s takou palicou som sa ho snažil dotknúť, lebo som sa ho bál. Ale on nereagoval nijak, že by ma chcel uhryznúť alebo niečo. Bol živý, ale videlo sa, že tak sa mátal. Potom, keď som videl, že tak nereaguje, ale s takou smútkom by som pozeral, priamo sa mi pozerá do očí, som prišiel bližšie, som ho dokonca aj pohľadkal, som ho aj zobral do rúk, bol ľahší, ako čo by som očakával. Rozpätie krídla mohol mať aj 70 cm, možno aj 1 meter, ale jednoducho sa aj tak mátal, bagal by som povedal, keď som ho znova postavil na nohy. O deň som zistil, že ten orol zomrel. Trošku som pozeral na YouTube, na internete a zistil som, že v dnešnej dobe nie desiatky, ale stovky takýchto vzácnych zvierat, ktoré už mnohé sú pred vykynožením v našom prostredí, zomierajú. Stovky. A nielen zvieratá. Dozvedel som sa, že aj pčely. Milióny a milióny pčiel zomierajú. A môj spoluobčan Albert Einstein, ktorý žil v Novom Sade, Kysáckej dokonca ulici, symbolika znova s týmto, keď bol oženatý čak s Milenou Máriťovou. A mimochodom iba poviem takú anekdotu, že v Novom Sade dodnes starí Novosadčania hovoria, že keď sa prechádzal Einstein Albert so svojím synom na pleciach, tak starí Novosadčania hovorili, a aj hľa ten zvláštny Albert so svojím dieťaťom, lebo mal také vlasy. Ale to je mimochodom. No Albert Einstein povedal, že človečenstvo bez pčiel by obstalo možno do 3 alebo 4 roky. Lebo pčely robia to, že oprašujú stromy, aby ďalej mohli plody nám rásť a podobne. Prečo toto hovorím? Ako to súvisí s ekológiou? No, dokázané je, že striekanie, ktoré je u nás povolené všelijakých rastlín v poliach, ale i v záhradách, je nad znesenie v Božej prírode. Že mnohé tie prostriedky, tie otravy, povedzme otvorene, sú aj zakázané v Európskej únii, u nás sa môžu používať. A veľmi málo sa dbá na to, koľko je tá karenca, dbá sa, či jedni druhy nevylučujú, či to nie je nadmieru a podobne. Aj v iných krajinách sa organizovanejších strieka, ale veľmi pod dohľadom. Nesmelo by sa stať, aby vtáky preto zomierali, aby pčely preto zomierali. A preto, že viem, že mnohí z vás ste aj poľnohospodári, prosím vás, veľmi na to dbajte. Ak je možné, tak pomaly prechádzajte do tzv. Organickej výroby. Čítajte o tom, hľadajte, ako by sa to mohlo robiť. Verte mi, že aj zárobok z tej organickej výroby je o mnoho vyšší, väčší. Lenže samozrejme to treba čas, aby sa aj pôda na to prichystala. A treba sa spojiť aj s tými, ktorí také organické výrobky odkupujú. Môžete sa možno aj poradiť. Napríklad Kysáči, ja poznám, sú vozárovci, ktorí robia organickú výrobu. A človek je hľada, tak aj nájde tie zdroje. A ďalšie, čo ma zvlášť dotklo a nemohol som veriť,
Raz, keď som išiel z pohrebu, videl som jednu našu ženičku, ktorá má to striekací ten systémik malý taký, ktorými sa striekajú vinice a strieka to v záhrade. Pekná záhrada a strieka sa. A ja som sa tú pani opýtal, že musíte to striekať, veď to nie je až taká veľká záhrada, veď by sa tá tráva dala potrhať pekne rukami a podobne. Ale odpoveď bola, že nemám času. A neskôr si som zistil, že dotyčná osoba vlastne aj mala času. Ale dôležitejšie bolo pozerať televíziu parové a všelijaké pre kresťanov nevhodné veci, ktoré proste, ja neviem, ako ľudia majú čas také niečo pozerať a ako majú vôbec vôľu, lebo to je strašné, čo tam ako nás zahlupujú cez tie programy. Potom človek samozrejme, že nemá čas. A na druhej strane bol som pozvaný k jednej starenky, ktorá má, ak som si dobre zapamätal, okolo 83-5 rokov a ktorá má tip-top zriadenú záhradu. Všetko. A ja sa pýtam starenku, a vy ako sa staráte o túto záhradu? Každý deň trošku odindem, trhám kúkoľ alebo už čo nepatrí tam. Striekate? Nestriekam vôbec. Viete, aké nádherné, aké krásne rastliny, aké krásne plody. A všetko organické, všetko zdravé. A jej potomkovia môžu zdravo žiť, lebo vedia, že to nie je striekané, že je to dobré. Niekedy naši predkovia takto žili a mali to zdravšie. Amiši v Amerike nestriekajú nič. Ani jeden prípad rakoviny nie je zaznamenaný v komunite Amišov. Porozmýšľajme o tom. Vždy nám je niekto iný vina, prečo máme všelijaké choroby. Ale do akej miery my dbáme na to, čo jeme a či znečisťujeme prírodu. Do znečistenia patrí ešte jeden typ znečistenia a to je znečistenie priestoru étra, by sme povedali, cez žiarenie, ktoré prichádza cez mnohé veci a najmä v dnešnej dobe cez mobilné telefóny. Milí diváci, ja vás prosím, a najmä pre dobro našich detí, nedovoľte, aby telefóny boli v blízkosti detí ani vás v noci, keď spíte. Aj sami ideme si kúpiť budík a nezobúdzať sa na základe budíka mobilového. Lebo je už dokázané, alebo šťastí dokázané, že mobil, aj keď je zásený, aj keď nie je na internete, on vplýva a žiari nás ľudí. A prichádzajú nové technológie, ktoré budú o mnoho silnejšie, ako sú tieto. Až sa nebudeme môcť možno ani odbrániť od nich. Ale koľko môžeme teraz? A najmä večer, keď spíme, nech je mobil v inej izbe, kúpme si normálny budík nejaký, zobudzajme sa na základe toho a najmä vzdialujme mobily od našich detí. Minimálne im dovoľme používať internet, zvlášť ak sú to malé deti, lebo niekto raz povedal, že to, čo je depónia pre telo, pre deti, to je internet pre dušu dieťaťa. Ani si neuvedomujeme, čo všetko vchádza cez reklamy, ktoré tam sú na silu vhodené. Možno deti pozerajú aj nejaké pekné veci, ale vždy pod dozorom. Odborníci hovoria pre menšie deti a podobne, pol hodiny denne stačí na internete. Ak je niečo kreatívne, dobré, pod dozorom, tak nech to bude aj hodina, aj dve. Ale nikdy nedovoľte, dal som deťom telefón a on tam čuší a všetko je v poriadku. Práve nie je to v poriadku. Nevieme si uvedomiť, čo vchádza do jeho duše, do jeho očí a potom sa čudujeme, prečo sú na deti agresívne, prečo sa bijú, prečo si rozbijajú hlavy v školách a podobné veci. Prajem vám Božiu múdrosť v týchto ťažkých časoch, v ktorých žijeme. Prajem vám vieru, nádej a nadovšetko lásku. A nech Duch Boží nám dá múdrosti, aby sme nezničili tento svet, ktorý nám daroval, ale aby sme ho znova vrátili do
takého stavu, ktorý je hodný človeka ako koruny Božieho stvorenia. Amen. Vážený naši, koniec ešte jedného vysielania s vami a pre vás. Budeme sa tešiť na nové stretnutie na budúci týždeň. Dnes sa v Kisáči koná festival Zlatá brána, teda festival detského folklóru. Tak na budúci týždeň z Ostrich a ako bolo v Kisáči uvedieme aj my v tejto relácii. Tiež sa dozviete teda aj o ostatných aktualitách, to už vopred vieme. Teda vypočujte si rozhovor aj s mladými spisovateľmi, aj s mladými nádejnými a talentovanými žiakmi. No, neprezradím v tejto chvíli už, čo to všetko bude, ale záväzne aj na budúcu nedeľu ešte o 13.00 pozerajte reláciu s vami a pre vás. Túto si môžete pozrieť už zajtra v repríznom termíne o 14.00, tiež v stredu po 22.00 hodine a samozrejme aj na našej YouTube stránke. Teda toľko na dnes, všetko dobré a dovidenia.